V novom, ale zatiaľ nedokončenom závode východoslovenských strojární už dlho bojujú s ťažkosťami. O tom, čo ich najviac tlačí, hovorili aj v diskusii k listu ústredného výboru strany. O nevyhovujúcom technickom vybavení závodu hovoril kovotokár Karol Kováčík. Chýba im aj výrobná linka, majú málo priestoru a preto zaostáva prísun materiálu. Spolupráca medzi cechmi je neuspokojivá, veď v plechárni sústavne čakajú na súčiastky z mechanickej obrobne. Skupina majstra Mikitu však nemôže načas dodať dielce, lebo na jednom karuseli nestačia s prácou. Raz technologická nepripravenosť, inokedy nepohotové plánovanie zapríčinujú nevyužitie strojov alebo veľkú rozpracovanosť. Košickí strojári očakávajú, že novými organizačnými opatreniami sa vytvoria podmienky k plynulému plneniu rastúcich úloh, k čomu chcú aj sami všetkými silami prispieť.